Vážni slovanisti, ja vás vítam u nového videa zo série o slovanistoch a slovanistických osobnostiach. Tentokrát sa pozrieme na najnovšiu poslubovací Malika Aubakeri. 10. mája roku 2000 sa vo gránskom meste Akra narodil Abdul Malik Aubakeri. Vyrastal však v menšom meste Tamal a už tam sa do futbalu zamiloval. Ako aj on sám povedal, odjak živá hrám futbal, celé moje detstvo bolo zložené len z dvoch vecí. Chodenie do školy a futbal. Aj len snívanie o tom, že hrám ma robilo šťastným. Vždy po škole som hral na ulici s kamarátmi pre zábavu. Zo začiatku som to nebral ako možnú prácu, no čím starší som bol, tým viac som si uvedomoval, že to môžem niekam dotiahnuť. A aj keď v Gane nebol môcť príležitosť na to aj profesionálny futbal, Malik sa už vo veľmi mladom veku odsťahoval od rodičov a to ku strejkovi do hlavného mesta Gany, Akri, kde mohol vo svojej kariére napredovať. A to sa aj stalo potom, že sa dostal do futbalovej akadémie menom Charity Stars FC. Tieto akadémie však nevydržal dlho a už v roku 2018 sa ako prvý domáci hráč tejto akadémie stiahoval priamo do Európy. Jeho novým domovom sa stala portugalská FC více. Tam tiež nevydržal dlho a v roku 2019 sa posunul z opúd vyššie do druholigového Moreirense FC, za Morej Renze, ale nikdy nenastúpil. Prakticky hneď po príchode bol posledný na ročné hostovanie do AD Fafe, kde za 23 zápasov strelil 9 gólov. V sezóne 2020-2021 znova hostoval, no tentokrát v Kasa Pia AC, kde za 32 zápasov strelil 11 gólov. Po konci tohto hostovania ale prišla úplne iná funk. Trvalý prestup mimo Portugalska a to ku švedskému grantovi FF za 700 tisíc eur. V tomto období bol Malik však veľmi blízko presobu do Porta. Vďaka tomu, že v Portugalsku už mal vybudované veľmi slušné meno. Nakoniec však presobu do švedského Malmu, kde za prvý rok vstrelil bohužiaľ len 5 gólov v 23 zápasoch. Táto sezóna, ako sa dalo očakávať, neuspokojila ani Malmö a ani Malika. A tak 14. júla uplynulého leta Malik odchádza na ďalšie hostovanie do susedného Fínska do týmu HJK Helsinki. Tento angažmán však tak tiež podľa predstav. A za jedná zápasov vstrel Malik len, jedin, len jeden jediný kol A aj keď bol vždy, bol len jeden. A to už sa dostávame do súčasnosti. Zima 2023 a Malik Elubakari odchádza už na 4. kárne na hosťovanie a to do nášho milovaného Eška Solamrachista. Malik je 185 cm okolo 80 kg stredný útočník a aj vďaka jeho génom a dobrej stavebne tela patria medzi jeho prednostne rýchlosť a fyzické parametra ako osobné súboje či vzdušné súboje. Malek má však aj veľmi dobrú strelu a jeho vek aj dobrý výber miesta a pozíčnú hru. Jeho silná noha je pravá. A aj napriek tomu, že ako on sám povedal, rodičia o futbole nepodporovali a preferovali skôr to, aby sa zameral hlavne na štúdium, Malek sa nikdy a splnil si jeho sen stať sa profesionálnym futbalistom. Tak, a to je lebo pre ne všetko. Ja dúfam, že sa toto video páčilo a ak vás toto video zaujalo, určite si môžete pozrieť aj ďalšie naše videá alebo podcasty. Vyrajte buď hore v karte alebo priamo na našom kanáli. Nezabudnite také zanechať like, odber a napísať nejaký ten pekný komentár alebo konstruktívnu kritiku. Ja sa u vás budem tešiť u ďalších videí a pamätajte, spolu sme slovami.